Dobrý deň, vážení matičiari, vážení Rožňavčani a vážení priatelia. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na slávnosti príchodu Moravy. Dovolte mi, aby som privítal medzi nami pani prednostku mestského úradu, ktorá je tam vzadu v tieni, pani Repak. Aby som privítal pána dekana rímskokatolíckej cirkvi, pána Poláka, pána magistra Viliama Solárika, kaplána evanjelickej cirkvi, pána autorského vyznania. Krátko by som vám pripomenul históriu príchodu Cyrila a Metoda. Nechceme dlhými rečami v týchto horúčavách, aby sme sa zdržiavali. Radšej pôjdeme potom na krátke občerstvenie. Slávni slovenskí vierozvestci Cyril a Metod tvoria v dejinách Slovanov a zvlášť Slovákov jednu z najdôležitejších kapitol. Pochádzali zo Solúna, Tesalonike. Ich otec menom Lev mal vysoké postavenie v štátnej správe. O ich matke bol zrejme najstarší. Narodil sa okolo roku 815. Metod bolo jeho reholné meno. Krstným menom sa volal možno Michal. Cyril bol najmladším z detí. Krstným menom sa volal Konštantín. Narodil sa okolo roku 827. Metod ako starší z bratov sa stal dôležitým civilným úradníkom. Po čase ho však svetské záležitosti unavili a preto sa utiahol do kláštora. Koním ako filozof odišiel za svojim bratom Metodom do toho istého kláštora. V roku 860 sa Konštantín a Metod vydali na misie na územie dnešnej Ukrajiny ku Chazarom. Tam našli pozostatky pápeža svätého Klementa, ktorý tam bol vo vyhnanstve a ktorý zomrel okolo roku 100. Domov sa vrátili roku 862. Keď sa byzantský panovník Michal III. Rozhodol vyhovieť požiadavke moravského kniežaťa Rastislava, aby mu na jeho územie poslal misionárov, prirodzene to bol Metod a Konštantín tou najlepšou voľbou. Poznali totiž jazyk, boli schopní po organizačnej stránke a taktiež sa už ukázalo, že sú vhodní pre misijné poslanie. Rastislav, tak ako ostatné slovanské kniežatá, však bojoval o nezávislosť postgermánskeho vplyvu. Kresťanskí misionári z východu preto mohli pomôcť Rastislavovi upevniť moc v krajine, a to najmä, ak hovorili slovanskou rečou. V roku 863 teda Konštantín a Metod spolu so svojimi spoločníkmi opustili svoju rednú zem a prišli na Veľkú Moravu a tu šírili kresťanstvo a kultúru. Konštantín ešte predtým, než títo dvaja odišli na svoju misiu, zostavil pre Slovanov písmo, ktoré je dnes známe ako Hlaholika. Tá sa považuje za predchodkyňu Cyriliky, písmo, ktoré dostalo meno práve po svätom Cyrilovi. Do jazyka starých Slovanov preložili dokonca celú liturgiu, teda texty Božie a takisto aj časť Biblie. Bola to veľká revolúcia v tom čase, keďže vtedy sa pri bohoslužbách používali len tri jazyky: gréčtina, hebrejčina a latinčina. V roku 867 sa vydali na cestu do Ríma, aby získali povolenie slúžiť latinskú liturgiu v reči ľudu. Pápež Hadrián II. Ich roku 868 s radosťou prijal a vyhovel všetkým ich požiadavkám. Konštantín sa ale už však nikdy nevrátil na územie Veľkej Moravy. V Ríme ochorel, vstúpil do kláštora, prijal meno Cyril a zakrátko 14. februára roku 869 tam zomrel. Pápež Hadrián II. Dal Metodový list pre slovenských vladárov, ktorý obsahuje vyhovenie všetkým trom požiadavkám. Ustanovenie školy na čele s Metodom, vysvetenie slovenských učeníkov na rozličné stupne kňazstva a potvrdenie slovanskej bohoslužobnej reči. Tento dokument patrí k najdôležitejším v histórii Slovenska. V roku 869 sa Metod stal biskupom. Pápež ho vymenoval za arcibiskupa a pápežského legáta s právomocou pre všetky slovanské národy. Na Morave vtedy, v tomto období, už vládol Svetopluk, ktorý bol dosť ovplyvnený nemeckým kňazom Wichingom. Toho navrhol za biskupa do Nitry. Metoda v Ríme obvinili, že neoprávnene používa slovanský jazyk
pri bohoslužbách a v niektorej náuke nie je pravoverný. Metod preto musel ísť do Ríma. Pápež sa ale presvedčil, že má pred sebou veľkého a svätého apoštola. Svetoplukovi napísal list Bulu Industriae Tuae v júni 1880, v ktorej píše veľmi priaznivo voči Slovanom a Metodovi. Uznáva a potvrdzuje ho nielen za panonského, ale aj za moravského arcibiskupa. V roku 882 sa vybral do svojej vlasti na pozvanie byzantského cisára Bazila I. Ten ho prijal s veľkou radosťou a poctou. Metod však ale cítil, že mu už ubúda síl. Chcel ešte dokončiť preklad svätého písma do staroslovienčiny. Vybral si k tomu dvoch zo svojich žiakov a v priebehu 8 mesiacov toto veľké dielo dokončil. Zomrel vo veku 70 rokov 6. apríla 885. Tesne pred smrťou určil za svojho nástupcu nám známeho Gorazda, jedného zo svojich učeníkov slovanského pôvodu. Miesto smrti a hrobu bolo pravdepodobne hlavné mesto Veľkej Moravy. Sviatok svätého Cyrila pripadol na 14. februára a svätého Metoda na 6. apríla. Chorvátsko, Čechy, Morava a Slovensko však dostali povolenie sláviť pamiatku obidvoch naraz, a to 5. júla. 31. decembra 1980 pápež Ján Pavol II. Vyhlásil solúnskych bratov svätého Cyrila a Metoda za spolupatrónov Európy. Ich sviatok sa u nás stal slávnosťou. Uctievame si ich ako tých, ktorí stáli pri kultúrnom a náboženskom zrode nášho národa. Ich vplyv, dedičstvo otcov, ako zvykneme hovorievať, cítiť dodnes. Ďakujem vám.